Nachádzame sa na hrade Slovenská Ľupča, ktorý je aktuálne vo vlastníctve Železiarny Podbrezová a už niekoľko rokov prechádza citlivou rekonštrukciou. Takže boli sme na prehliadke zámku Slovenská Ľupča. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a pokiaľ vás to zaujalo, tak určite zase prídete pozrieť, je to tu naozaj pekné a týmto som zvolal ďalší hrad na Slovensku.